Vážené dámy, vážení páni, úvodom by som sa veľmi rada poďakovala členom tohto výboru pre kontrolu rozpočtu Európskej únie za možnosť dnes vystúpiť a prezentovať svoj pohľad na problematiku ochrany finančných záujmov Európskej únie na Slovensku. Vystupujem pred vami na základe vlastných odborných zistení spôsobenia vo funkcii riaditeľky protikorupčnej sekcie na Pôdohospodárskej platobnej agentúre. Ak mám byť úprimná, je pre mňa osobne znepokojujúce, že po 7 rokoch stojím pred týmto výborom opäť. A opäť v súvislosti s otázkou ochrany finančných záujmov Európskej únie na Slovensku. Nepovažujem to za dobrý signál a s plnou vážnosťou konštatujem, že Slovensko nie je schopné účinne chrániť finančné záujmy Európskej únie. Vzhľadom na obmedzený čas chcem výboru predstaviť najzávažnejšie fakty, ktoré jasne dokazujú, že korupcia, klientelizmus a masívne zneužívanie fondov EÚ sa kauzou dobytkár v rezorte pôdohospodárstva ani zďaleka neskončili a pokračujú ďalej aj v dnešnej dobe. S kolegami z našej protikorupčnej sekcie na PPA sme otvorili našim preverovaním doslova Pandorinu skrinku. V tzv. Haciendovej kauze, ktorú spustil penzión dcér zamestnankyne PPA, sme odhalili korupčnú hydru, a to organizovanú skupinu vedenú samotnou zamestnankyňou PPA, prepojenú na sieť penziónov, ktoré v skutočnosti penziónmi nikdy neboli. Zároveň sme zistili, že milióny eur boli vyplácané na priame platby firmám, obžalovaným zo subvenčných podvodov a zneužívania fondov EÚ, hoci boli evidované v registri podvodov Pôdohospodárskej platobnej agentúry, hoci tam boli evidované. Takéto konanie bolo v priamom rozpore so zákonom a predstavovalo hrubé zneužitie právomoci zo strany konkrétnych zamestnancov PPA, ako aj samotného generálneho riaditeľa Jozefa Kiša a ďalších osôb. Mimoriadne znepokojujúcim zistením bolo, že kontrolné sekcie, ktoré mali podvody odhalovať, i v skutočnosti kryli, dokonca krivou výpoveďou pred policajnými vyšetrovateľmi, aby ochránili firmy napojené na oligarchov pred trestným stíhaním. Odhalili sme vážne konflikty záujmov na najvyšších pozíciách vrátane generálneho riaditeľa PPA, ktorý pri svojom nástupe na PPA zatajil svoje pôsobenie spoločnosti oligarchu, podozrivého z korupcie. Počas pozastavenej akreditácie agentúry, kedy som tam pôsobila, si dosadil generálny riaditeľ Jozef Kiš na kľúčovú pozíciu ďalšiu osobu, pravú ruku ďalšieho oligarchu z megakorupčnej kauzy dobytkár. Neskôr vyšlo najavo, že obaja vo svojich životopisoch tieto prepojenia zamlčali, čo bolo hrubým porušením zákona o štátnej službe a vážnym konfliktom záujmov, na ktorý tak dáva dôraz Európska komisia. Po internom oznámení som tieto zistenia okamžite riešila a konfrontovala samotného generálneho riaditeľa Kiša. Namiesto podpory od ministra som však čelila ministrovým výhrážkam osobným, že ak informácie posunie médiám alebo polícii, zničia spolu s generálnym riaditeľom Kišom agentúry môj protikorupčný étos. Takéto nepripustné konanie som vnímala ako priamy útok na integritu našej protikorupčnej sekcie. Všetky zistenia, ku ktorým som sa na PPA dopracovala, som preto bez akéhokoľvek váhania okamžite oznamovala polícii. Vyústením mojich krokov a preverovaní protikorupčnej sekcie bola rozsiahla policajná akcia Tajomník v júni 2023, ktorú realizovala protikorupčná jednotka NAKA Banská Bystrica, rozsahom násobne presahujúca kauzu dobytkár. Musím zdôrazniť, že vyšetrovatelia a operatívci z Banskej Bystrice preukázali vysokú odbornú úroveň v oblasti eurofondov a verejného obstarávania, čo je vzhľadom na komplexnosť týchto agent mimoriadne významné. Zadržaní boli viacerí vysokí funkcionári PPA aj ministerstva pôdohospodárstva. Polícia zasahovala aj v poradenskej spoločnosti PwC PricewaterhouseCoopers, ktorá vo vzťahu k PPA pôsobila ako certifikačný orgán. Medzi zadržanými bol aj generálny riaditeľ Jozef Kiš
dnes prezident finančnej správy Slovenskej republiky. Najväčším šokom bolo priznanie generálneho riaditeľa PPA Jozefa Kiša, že bol koncom roka 2021 korumpovaný pri IT zákazke za 61 miliónov eur. Korupciu však v čase jej spáchania neoznámil polícii ani našej protikorupčnej sekcii. Policajnému vyšetrovateľovi tvrdil, že ju nahlásil tajnej službe, čo bol ďalší šok, táto však jednoznačne v celom rozsahu následne poprela. Rovnako mal tajnej službe odovzdať aj podozrenia voči externému auditorovi spoločnosti PVC, opäť mimo orgánov činných v trestnom konaní. Nepochopiteľné. Naša protikorupčná sekcia identifikovala závažné systémové zlyhania v mechanizmoch, ktoré mali chrániť finančné záujmy Európskej únie, a nejde teda o zlyhanie jednotlivcov, ako sa to snaží prezentovať súčasný minister pôdohospodárstva Richard Takáč, ale ide o vážne systémové zlyhania. Ak sa podvody kryjú znútra systému, ochrana finančných zájmov Európskej únie sa stáva ilúziou, a to je prípad aj pôdohospodárskej platobnej agentúry. Mimoriadne znepokojujúce boli zistenia, že do IT systémov agentúry mali prístup neoprávnené osoby z externého prostredia, čím vznikalo reálne riziko ovplyvňovania rozhodovacích procesov pri schvaľovaní projektov financovaných z rozpočtu Európskej únie. Ak kontrolné mechanizmy nefungujú, ak register podvodov nebráni vyplácaniu finančných prostriedkov a ak konflikty záujmov nie sú riešené, nejde o individuálne pochybenia. Ide o fatálne systémové zlyhanie ochrany finančných záujmov Európskej únie. Tieto všetky zistenia som sa všetkými možnými prostriedkami snažila predniesť aj na národnej úrovni pred Výborom pre pôdohospodárstvo a životné prostredie Národnej rady, čo mi však opakovane dvakrát nebolo umožnené. Rovnako som požiadala generálneho prokurátora Maroša Žilinku o osobné stretnutie vzhľadom k deštrukcii policajného zboru, ktorý nie je momentálne schopný túto závažnú ekonomickú trestnú činnosť v súvislosti s čerpaním fondov EÚ vyšetrovať. Taktiež som žiadala o zriadenie špeciálneho vyšetrovacieho tímu pre podvody na PPA, ale bohužiaľ aj on odignoroval moju žiadosť. Ak členský štát nedokáže zabezpečiť efektívnu ochranu finančných záujmov Európskej únie, Európska komisia má nielen právo, ale aj povinnosť využiť všetky nástroje, ktoré jej poskytuje právny rámec únie. Európska únia nemôže predsa financovať systém, ktorý nie je schopný alebo ochotný chrániť jej vlastné finančné záujmy. Preto vyzývam aj tento výbor, aby sa seriózne zaoberal otázkou pozastavenia európskych fondov pre Slovenskú republiku, keďže demontáž kľúčových inštitúcií ochrany práva ochromila ochranu finančných záujmov EÚ do stavu faktickej paralýzy. Detailnú dokumentáciu konkrétnych zistení som pripravená bezodkladne poskytnúť ako tomuto výboru, tak aj príslušným orgánom Európskej únie vrátane OLAFu či EPO. Problémom je, že takto rozsiahlu trestnú činnosť dnes na Slovensku nemá kto efektívne vyšetriť. Vyšetrovatelia z tejto megakauzy boli odstránení a nová vyšetrovateľka nemá žiadne skúsenosti s korupciou, eurofondami ani verejným obstarávaním. No a na záver sa chcem vyjadriť k policajnému zásahu u mňa doma minulý týždeň, keď bola voči mne vykonaná 7-hodinová účelová domová prehliadka spôsobom, ktorý pôsobil ako demonštrácia sily voči oznamovateľke závažnej trestnej činnosti. Nebola som po 7-hodinovej prehliadke a zadržení z ničoho obvinená, ale polícia naopak disponuje všetkými mojimi informáciami, ktoré sú predmetom mojich trestných oznámení. Deň po tomto zásahu som si prevzala na pošte uznesenie, ktorým vyšetrovateľ na základe môjho trestného oznámenia začal trestné stíhanie exministerky pôdohospodárstva Gabriely Matečnej, političky zodpovednej za kauzu dobytkár. Aj preto tento okázalý zásah voči mojej osobe vnímam ako pokus zastrašiť ma a vyslať signál, že sa dotýkam najvyšších poschodí politiky. Nenechám sa však odradiť ani účelovými trestnými oznámeniami voči mne, ani silovými manévrami.
budem naďalej dôsledne chrániť verejný záujem Slovenska. Ďakujem za váš čas.